Práve pozeráš krátku časť čojho podcastu s našou Barborkou a Šajmom. Ak ťa zaujíma, ako si napríklad poradili s food quizom, link na celú epizódu nájdeš v popise tohto videa. Vítajte pri ďalšej časti podcastu, o ktorej ak ju sledujete na YouTube, ste práve pochopili, že je iná v tom, že ju sledujete na YouTube. A ak ju počúvate na Spotify alebo na niektorej z iných platformiem podcastových, tak vlastne ste sa práve dozvedeli, že ju natáčame na YouTube a môžete si ju pozrieť aj tam. Dnes sú moji hostia dvaja a sú z Refresheru a sú moderátori. Vítaj, Barborka. Ahoj. Vítaj, Šajmo. Ahoj. A teda možno ste práve zistili, že tento diel bude niečím špeciálny, a teda okrem toho, že je špeciálny tou videozložkou, ktorú si môžete k nej pozrieť, tak bude zameraný trošičku na nejaké proste vedomosti a nejaké také otázky gastronomického charakteru, ktoré ale nebudú úplne do hĺbky a odborne, ale skôr tak nejak akože odľahčenia. Tak ste za? Hej, aby sme si vedeli správne objednať jedlo, nie? No áno, v podstate áno. A keby si ho objednáte, tak ešte sa o ňom viete porozprávať s tým čašníkom a uhriť ho nejakou strašnou vedomosťou, pri ktorej sa bude on cítiť úplne. Yes. Ja som sa stratil už na začiatku, lebo toľkokrát slovo YouTube, tak to som bol hotový. Ty si strašne machroval, že ty si odborník na jedlo, že? No áno. Kde si to stihol, prosím ťa, zažiť? Kde som to stihol zažiť, to je... Jednoduché, ja som do veľmi ešte neskorého veku, by som povedal, vážil oveľa viac kil ako dnes, za čo si vyslúžim veľakrát aj komentáre typu fetka a ako som začal žiť svoj život a podobne. Mm-hmm. Nesúvisí to s tým. Ja som si jedného dňa uvedomil, že proste nemôžem ďalej takto vyzerať a nemôžem mať v 19 rokoch 104 kilo. Okay. Akože k svojej výške je to úplne nepredstaviteľné a meriam 184 alebo 5 cm. Takže som začal chudnúť, čo prerastlo až do nejakej, povedzme, možno anorexie. Či... Ale o tom potom. OK, čiže ty nemáš nadvahu, ale nadvýšku. Ja mám nadvýšku aktuálne. Sú ľudia, ktorí sa hovoria, že nemajú nadvahu, ale majú podvýšku. No aktuálne mám o 40 kg menej, takže mám asi nadvýšku. Už má skoro toľko kilo, čo ja. O 40 kg menej než kedy. Než vtedy. Mal som 104, teraz mám 64. Ty si mal 104 kg. 104. Koľko meriaš, prosím ťa? 184. 184 a mal si 104. Prosím vás, mohli by sme niekde vyťahnuť túto fotku a vložiť do tohto videa? Určite budem rád, mohla by. OK, cítim sa ešte debilnejšie po tom, čo so mnou urobila korona, teda, čo sa týka týchto vecí. Dobre, teda idea je taká, že dnes budeme si dávať také akože populárne vedomosti, aj také, no uvidieť, pochopíte to potom na základe tých otázok. Čo je zaujímavé pre ľudí, ktorí nás počúvajú, ale sledujú, hlavne počúvajú, lebo tí nás budú užívať viac. Tak budeme si dávať vedomostný kvíz. To znamená, že hocikto, kto toto počúva, si môže sám pre seba vyťahnuť nejaký papierik alebo si to niekam zapisovať a rátať si, koľko bude mať dobrých otázok, aby si, vám to budem rátať ja a môžeme si potom na konci dať nejakú cenu. Alebo to znamená, že to bude trošku ako v inkognite, kedy tí ľudia, keď zavrú oči, tak môžu rovnako presne hádať. Presne tak, presne tak, ale pokiaľ sa Barborka postaví, tak ty si proste prsty strž pod zadok. Môžeš, ale jedine Bobika môžeš krapkať, to je asi solid. OK. Dobre, tak sme dohodnutí, že kto koho môžeš krapkať a podľa mňa môžeme prejsť po tomto nie úplne najkračom úvode na ešte dlhšie jadro. Čiže je tu zase Šajmo a je tu Barborka a my ideme na to, jo? Čiže rýchly rozstrel. Otázky, na ktoré môžete odpovedať jednoslovne, rýchlo a pomaly, môžeme sa o nich kľudne porozprávať, ak budete chcieť, ale akože tá prvá odpoveď mala byť úplne že bez premýšľania, hej? Máme sa prekrikovať, alebo... Môžete sa prekrikovať, ale kľudne akože spolieham na takú vašu prirodzenú schopnosť sa presadiť v mediálnom svete. Som pochopiteľný gentleman, ale... Dobre. Budem sa snažiť... Nebyť. Tak. Dobre, napriek tomu prvá otázka je viac na teba, Šajmo. Tráva alebo alkohol? Tráva. Ja som alkohol. Ja som asi tiež alkohol. Ja som dlho hovoril alkohol, ale uvedomil som si, že piť každý deň z teba robí Brania Mojseja a húliť každý deň. To je pravda. Zo mňa robí Ejsepa Rockyho skôr ako húliča. Ja sa neradím do kategórie húlič. Ja nie som ten človek, ktorý sa nahúli a teraz, že idem zjesť strašne veľa jedla, ale som skôr taký ten človek, že ja nemám problém. To bejbávalo, nie? Keď si mal tých 104 kg? Tak, ale ja nemám problém sa nahúliť aj do spoločnosti. Ja nemám, mám paranoje. Zatiaľ musím si zaklopať, kým to ešte to som ani ja nemal nikdy. No. Akože je vôbec legálne sa baviť o tráve? Tak my nikoho nepodnecieme k tomu, aby ubral. My vlastne možno nie sme na Slovensku, lebo však nikto nevie. My môžeme byť kdekoľvek. Okay, ale ja milujem pivo. Ja som akože zastanca toho, že podľa mňa pivo je jeden z najlepších receptov, čo ľudstvo vymyslelo. Presne, inak fakt. Toto inak nemám zaradené, toto zaradíme medzi témy. O pive sa totálne ešte porozprávame. To som ja dlho nechápal, to sa možno potom porozprávať. Čo si nechápal dlho? Pivo. Ja som dlho pivo. Ja tiež. Kedy sa začal piť pivo?
Asi pred dvoma rokmi. Ja po vysokej človeče. Úplne, že celú mladosť, keď všetci okolo mňa chlapali pivo. Ja si pamätám ešte ako decko, že mi dovolili, vieš, len penu. Penu. To má každý, ale mne to nechutilo. Tebe to chutilo? Nie. Asi ako dieťaťu nie, ale neviem, kedy prišiel ten zlom. Ale asi skoro. OK, OK. Dobre, však akože dlhé pokeci na tie ešte bude dobre. Čas v momente, keď už nebudeme bojovať o sledovanosť na YouTube a o tieto vzácne odkliky a prekliky a zákliky. Tvrdý či mäkký alkohol? Asi sme to teraz odpovedali u teba. To u nej rozhodne nie. Ale ja som si začala ísť, že kvalitnú domácu. Kvalitná domáca, mm-hmm. Okay, čiže ale ich domáca. Tomu som podľa mňa dospela. Že vypálená proste, že, mm-hmm. že s pôvodom, že mm-hmm. proste máš na to nejaké svoje lidi na, niekde na kopaniciach, čo ti dodávajú a tak? Moje akože obidvaja starí rodičia aj v rodine akože vždy vypália sú niečo profici. Každý rok. Yes, paráda. Šajmo, ty? Za mňa určite Meky a je to teraz ešte umocnené tým, že som skončil na infúziách s otravou alkoholu pred pár dňami, takže určite Meky. Čiže by si mal piť vodu? Tak áno, málo, ale jedno, dve pivka ešte nikoho nezabije. Môžeš piť tvrdú vodu. Tvrdá voda je inak super. V jednom z podcastov som mal nome, že someliera vody, Tomáša Šajgala. A inak, akože nestili sme o tom vlastne moc pokecať, no. Ale akože, dobre, je to tvrdá voda, super. Víno alebo pivo, keďže sme teda pri tom? Víno stále. Víno? Ja pivo. Pivo, víno, OK, dobre. A keď sme inak boli pri tom pálení, život v meste alebo na dedine? Dedina. Fakt? Mhm. Tie by nechýbali akože veci mestského typu na dedine? Určite chýbali, domácej, tak... ale akože záleží asi, že kde je dedina. Uh-huh. A zase tým, že už tá infraštruktúra dopravná sa stále zlepšuje, tak si viem predstaviť, že sa rýchlejšie vieš presunúť do toho mesta. Dobre. Že nie je to už také, ako kedysi. A keby, že nemáš auto a internet, stále dedina? Internet by bol asi problém, keďže je to časť mojej práce. No okej, okay, ja tak povedzme, že kebyže si na dedine, no ale kebyže máš fakt dobrý dom na dedine, no. Tak tí ľudia by chodili za tebou, lebo tí mešťaci to občas akože postradajú, aj tí najväčší mešťaci. No ja som, tak pre mňa, ja vieš? Hovorím, že keď si mám vybrať, tak určite život v meste, ešte som ho nezažil, toto je pre mňa dedina. Toto akože, okay. Ja chcem zomrieť v New Yorku. Dobre, akože dneska si majster vtipných týchto, jak si to volá? Point. Sa je môj vždy majster vtipný. Ja by som na dedine inak asi varil potom. Vieš, že máš, že toto na Slovensku není, že reštaurácia, kvôli ktorej cestuješ niekam do Ríti úplne na vidiek. Mm-hmm. A tam sa proste naješ a ešte sa ubytuješ. Ja by som hrozne chcela mať záhradku preto. OK, OK. Inak sú také koncepty, ktoré vo svete totálne idú a my ich ešte nemáme. O tom sa povieme neskôr. Možno niečo z tohto dáme ešte predtým, než dáme toto video von, alebo teda podcast. Pizza alebo burger? Pizza. Asi tiež. Fakt? Nie. Okay. V zásade nejedám ani jedno. Je to, okej. Okay. Čiže vlastne šajmo tu vlastne nemusí byť podľa mňa, keďže vlastne nič nie je už teraz. Nie, ja jedávam, ale ja som akože, ja neodsudzujem vôbec junk, ja mám rád junk, ale už som viem tiež, že... Čo, to není vôbec junk? Trošku ja tiež, ako... Pre mňa burger nikdy nebude high cuisine. Čiže to, akože... Keby som tam mal wagyu posypané 48 karátovým neexistujúcim zlatom a okay, došiel by čavo a spravil by mi otlačok na diamantové grill. Ale stále ešte niečo, stále ešte veľa medzi tým, nie? Že akože high cuisine a junk. No jasné, že je, ale ja je to bystro jednu stravu alebo akúkoľvek stravu. Pre mňa, keď sa niečo vkladá medzi dve žemle alebo celkovo, ja proste nejedávam pečivo. To preto to som preto aj schudol. To preto si taký štíhlý. Okay. Ja neviem pečivo. Ale akože úplne som si od neho odvykol a... Okay, ale okay. Pizzu mám asi určite radšej, pretože dá sa tam o mnoho viac vyhrať s tými ingredienciami. Dobre, takže v tomto som akože tým burger je jediný. Teraz možno niečo na tvoju keto stravu, alebo čo to teda máš. Sushi alebo poke? Sushi. Toto je ťažké. Bol som teraz vo Viedni a dal som si tam niečo, čo akože bolo skôr poke, bol taký ten sushi bowl. Uh-huh. A strašne sa mi na tom páčilo, že kontroluješ akože objem tej ryže v tom. Zavidel som ti to hrozne. A totálne ešte môžeš... Čiže to je obidve v jedno? Je to taká miska, taká drevená, je to vyslané ryžou a na to máš vlastne sashimi položené. Áno. A ty si môžeš vlastne vybrať, že ak si to nakombinuješ, môžeš si dať sashimi ako samotné, ako jasne. Tú rybu a môžeš si dať tú rýžu samotnú, čo je akože úplne ešte... Áno, to som ti strašne zavidel, keď nemôžem som to videl. Nadávať, že? Nemôžem dobre. Nemôžeme nadávať? Asi nie. Dobre. To som ti strašne zavidel, keď som to videl, mm-hmm. ale keď som bol teraz v niekoľkých naozaj, že dobrých sushi reštauráciách, tak som pochopil, že wow, to je. Hej, ale sushi je asi lepšie. Ja som napríklad bola v Japonsku dvakrát mm-hmm. a nestalo, ja som jedla naozaj tam sushi každý deň, keďže to stojí mm-hmm. že pár centov a neobjedla som sa toho, čiže to okay. sa mi na tom páči. Super. A posledná z rýchlych otázok, na langoš smotana alebo kečup? Smotana jednoznačne. Smotana, určite. A cesnak, nemôže chýbať.
Okay, zase za som, mňa tiež, ja zase som smotaná na cesnak, je úplne zase som v tomto sám, akože na toto inak máme také, akože, také podpichovacie otázky vždycky, že keď si dáš smotanu a sír, takže si vlastne dávaš mlieko s mliekom, že prečo potom smotanu? Lebo mlieko je zdravé. Mlieko, ok, dobre. Ja napríklad nemám smotanu a sír, ale presne smotanu a cesnak, ale mne nevadí ani anglické kečupy. A ja si dávam sír. Mňa na tom kečupe je tak, a ja budem sa opakovať, mňa na tom kečupe je proste niečo také, že tá kyslosť je v niečom úplne taká špecifická. Možno záleží aký kečup, lebo napríklad my doma si ideme varený kečup, akože čo si domáci, robíme, hej? A ten podľa mňa je taký, že ok. Ale keď dostaneš taký ten teplý, lacný kečup, vieš, že čo predávajú v nejakých reťazcoch akože na litre. Polský kečup je úplne shit, ale Heinz, akože dobrý Heinz, áno, kyslý, ostový. Ale ja keď si spomeniem teraz na Langoš Ferrari od Lukáša Hajska, tak... Ježiš Mária. Ťažko povedať, ale je to kečup, čo tam on dáva, vieš? Nie, to sú fermentované rajčiny. Čo keď si tak vezmeš, tak to je vlastne kečup akurát, áno. Akože prírodnejšie. Čiže záleží o toho asi aký to je kečup, kečup, ktorý by Barborka robila na svojom dome na dedine, ktorý... Kde by mi pestovala tú trávu. Kam sa, áno, kam sa presťahuje, keď je vypnú internet. Máme business plan. Okay. Refresher farma. Ok, a teraz ešte jedna špeciálna otázka na každého z vás. Šajmo, jedlo, na ktoré vieš z fleku zimprovizovať dis. Ty si akože, ľudia o tebe akože určite vedia, že máš hip-hopovú kariéru. Nielen za sebou, ale určite ešte aj pred sebou a možno aj stále v sebe. A tak teraz ju daj von, teraz prosím ťa daj nome, že nejaké jedlo, ktoré naozaj neznášaš. A koľko bolo tých veršov v tej výzve na poslednej populárnej? To bola 16. Daj prosím ťa, že 4 bary. Žemlovka je jedlo, ktoré mi nejde vnútiť. Žemlovku si brácho, ja nemôžem už kúpiť. Nekúpil som si ju nikdy a môžem ju... Žemlovka je chleba, chleba a chleba. Vynechal som vulgarizmus. Dúfam, že si ho viete domyslieť. Nice. Nemám tak, slovo. Tak to bolo dobre, že sme to až identicky povedali. Nice. Akože, rozmýšľam, že kde by sa dala kúpiť žemlovka, lebo ja som také miesto nenašiel v poslednom čase. Deli Grossling sa dala. Žemlovku mávajú v takých tých vývarovniach. Áno. Ale ja si mám rada žemlovku. Ja mám asi rada skoro všetko, takže. A Barborka, je nejaké jedlo, kvôli ktorému dávaš v reálnom živote bakošovej otočku? Bakošovej otočka, bolo mi povedané teda, akože... Počkej, musel som to chvíľu spracovať v kombinácii s jedlom. Aj som si dopozeral na videách teda, že je to nejaký ten tvoj klasický move, keď proste v tých videách akože odchádzaš preč od kamery a v tom sa zrazu obzrieš do tej kamery a ten divák tak dostane taký uisťujúci pocit, že stále to akože si tu pre ňo. Tak som si to vysvetlil. Áno, keby ste... Je to skoro v každom videu, takže ak by ste nevedeli, o čom sa rozprávame, stačí si pustiť odsvetie video, kde som. Ja s mojím apetítom na jedlo je to, že akože skoro za každým jedlom, keď som hladná. Á, okej. A keďže som hladná naozaj veľmi často, aj keď to asi není úplne vidno, ale našťastie to mám geneticky dobre dané, tak Šajmo môže potvrdiť, keďže som ňou strávil pár dní, že ja to akože naozaj veľa jem a ja mám hrozne rada jedlo a ja akože naozaj sa otáčam za hocičím. Okay. Ja som to teraz chcel presne pripomenúť a som si spomenul, akurát mi držal v hlave, že kedy som ti ja hovoril, že to fakt ešte a ty si proste dojedala moje jedlo a boli sme na... Ty si vtedy zjedla strašne veľa. Ty si taký Joey, hej? Akože som to s priateľov. Akože musím povedať, že už jem menej, lebo už, ale podľa mňa, lebo som sa, takže nie som taká rozjedená, ale to boli tej korone, lebo však akože mama varila dobre, ale trochu zdravšie a tak, ja som iba ležala, vieš. Ale ja vždy v lete priberiem, to mám asi opačne ako väčšina ľudí. To máš opačne ako ja teda, no. A vieš, tak leto ja furt počte papkám niečo, setkám, popíjam. Okej. Okay.